Zdravím všetkých, tu je Alfon späť vo War Thundery a dnes sa spoločne pozrieme na ďalšiu stíhačku z nového updateu JF-17 Thunder, viacúčelovú stíhačku, ktorá symbolizovala ambíciu Pakistanu stať sa nezávislým vo vývoji leteckej techniky. Hneď keď som videl, že do War Thunderu prichádza aj táto pakistanská stíhačka, vedel som, že ju musím natočiť čo najskôr ako jednu z prvých, pretože som mal tú čest ju lietať aj v DCS World, kde i moderná avionika a zbrane boli schopné precízne zničiť pozemné ciele na desiatky kilometrov ďaleko. A okrem toho sa nejedná o bombardér ako v minulom videu, kde sme mali sovietský Sukhoi 24, ale o univerzálnu stíhačku s rovnako parádnou protileteckou výzbrojou ako ostatné stíhačky ako F-16 alebo Gripen. No a my sa nachádzame na mape Španielsko, už po mne tu naletela strela, ale využil som taktický terén, takže sme úplne v pohode, živí a zdraví, a zobral som si do výzbroje trošičku taký netradičný loadout. Tak na koncoch krídel mám dvojicu infrared strel PL-5E a na vnútorných pylonoch mám 4x aktívne radarové strely SD-10. Potom ešte tu mám aj BRM-1, čo sú vlastne laser navádzané hydry, a s nimi aj targeting pod a cell pod. Pre prípad proste som si to vzal, keď nájdem nejaké áčka, budem mať trošku času, pretože jedná sa o dosť veľkú mapu. Ale obávam sa, že aj keď sa to snažím obchádzať, tak stále tu navidím, že nejaký 10 kilákov to bol ten Gripen, alebo čo to tu bolo. Jo, máme tu Gripena. Dobre, pálim, ja dávam flary, čafy a dúfam, že to pre... Dobre, tak on po mňa ani nevypálil. Ja už myslel, že už pôjdem do hangáru. Neviem, či čavo stíhal lokovať, alebo možno moje čafy boli také, že lokovalo to moje čafy. A snažil sa, ale mu to nejak nevyšlo. Každopádne spamovanie tlačítka pre čafy a fléry fungovalo. Tak máme prvý zostrel s SD-10, ktorá je neskutočne super. Máme tu na parádny dostrel, ja by som ju prirovnal k Amramu, pretože dostrel je fakt výborný, možno by som povedal lepší ako u Amramu, ale čo u Amramu nemáme, je taká úžasná spoľahlivosť, aká je tu na SD-10, a taktiež veľmi dobre točia aj na blízko, takže do dogfightu sa dajú rozhodne aj zapojiť, keďže tu na infrared strely PL-5Ečka sú viac menej také L-kové sidewindery, takže tie moc na extra krátke vzdialenosti nebudú fungovať aspoň tak dobre ako tu na radarovky, čo je trošičku... A už nám vyžrali toho Sukhoja, ale nevadí, no. Aspoň vidieť to, ako tá SD-10 dokáže dobehnúť ciele. Inak práve to v DCS-ku ma šokovalo, ako tá SD-10 dokázala prenasledovať všetky jety, dokonca ktoré leteli aj smerom preč a manévrovali a podobne. Skrátka tá SD-10 bola v DCS-ku neuveriteľne OP v tomto zmysle. A aj tu vo War Thunderi je celkom, nepovedal by som, že ultra OP, ale rozhodne pre mňa som zaznamenal ako upgrade oproti Amramu. Tak, ja mám ešte dve strely a náš tým je taký nič moc. Sme proti presile tak trošku a ja som pri zemi, čo je fajn, pretože nedostanem zaraketováno, ale nie je to fajn, keď sa na mňa vrhnú viacerí. No a ešte než sa dostanem k histórii, chcem poďakovať členom Sopel, Martino Pavelka, Fury, Amonka, Madoxiko, Ferret, Japonský Partizán, Michal Beňo, Mimajt a Karel Peč, ako aj ďalším za podporu. A všetko to celé s JF-17 Thunder sa začalo koncom 80. rokov, keď bol Pakistan vystavený ekonomickým sankciám zo strany USA. Tieto sankcie ovplyvnili modernizáciu jeho vzdušných síl, najmä zastavenie amerického programu F-16, aby Pakistan nezostal pozadu. Rozhodol sa spojiť s Čínou a spolupracovať na projekte novej stíhačky, ktorá by bola schopná konkurovať moderným strojom. Projekt, ktorý začal ako vylepšenie čínskej stíhačky pod označením Chengdu Super 7, sa postupne pretransformoval na hneď... O, tam už po nás niečo letí! Čaf flér! Dobre, tak sme to zvládli a dáme rýchlo lock. SD-10 letí a skóruje! Je osmička. Sejmutá. Tuším, že po mne vypálil ešte infrared strelu. Ale mali sme tam flary. Zase tu po mne niečo letí, ale to asi bude tiež infrared. A tá raketa sa neskutočne rýchlo približuje, tak využijeme terén. Zas a znova. A krásne nás to zachránilo.
Ja sa obávam, že ale nebudeme môcť utiesť, pretože to bolo koľko? Asi nejakých 5 kilákov do mňa. Nejaký jet tam vypálil asi, to bude asi nejaký sovietský tento, nejaké ETčko. Pravdepodobne, lebo to už by som mal radar warning, ak by to bola radarovka. Tak, neviem, že... Dá sa, že celkom v pohode, pretože to už by som za sebou niečo videl. Potrebujeme ísť na základňu, rozhodne. Rozhodne sa schovať, trošičku schladiť situáciu, aj keď máme ešte 3 strely, z toho jedna SD-10, ktorá je fakt skvelá. S tými PL-5-kami, no dosť išli za flérami, čo som skúšal, a je tam 29-ka, no paráda. Tak, lebo obávam sa, že na letisko takýmto spôsobom nedoletíme, pretože Thunder nie je z tých najrýchlejších jetov. Tak odhodíme prídavnú výzbroj a ideme skúsiť naše šťastie. Využijeme tu na kopec a ja mám základného pilota, takže bohužiaľ trošičku blackout. Tak a ideme, ideme vstrieť smrti. Tak poď lokni ho, dobre, pripravujeme strelu, faja. Ja idem preč, točím. Ouu, oh, tak ten dobrú dostal. Dobrého vypínáka som mu dal. Ešte tam po mne vypadal asi R73, chudák. A našťastie som to celú dobu fléroval a ešte máme nejaké fléry, čo je super. No nič, tak teraz už do opravdy letíme na základňu. Tak dáme tam hladké pristátie. Tá je F17, ináč krásne točí. Tie manévry to zvláda fakt suprovo, len tá maximálka nie je nič v porovnaní s 29-kou. Tak, máme tu krásne pristátie. Tak, ideme skúsiť naše šťastie, máme tam ešte dvoch posledných týpkov. Ak toto zvládnem, tak to bude 5 kg, budem mať ESO. ESO na top tieru, to sa nevidí často, aspoň u mňa. Ja až taký naškolený na top tiere nie som. A už po nás letí, jamrám, no tak to je paráda, no tak to som asi nemohol ani sa dostať do lepšej situácie. No nič, tak dávame čafy a lížem tu na koruny stromov a dúfam, že to nejak zvládnem. Ja som si odhodil sekundárnu výzbroj pri odlete a dúfam, že to nejak prežijeme, zase využijeme čo najviac tohto terénu, ktorý nám dosial pomáhal najviac. No a zase využijeme asi tú našu stratégiu s tými SD-10-kami, aj keď je čavo veľmi vysoko. Čo je super, ale obávam sa, že asi jeho strely neprežijeme, pretože budú mať veľa energie, niečo ma minulo práve. Dobre, tak držíme sa pri stromoch, trošičku skaly, čafy, fléry, oh, dobre, Amram nás minul. To bolo tesne za nami. Tam ešte aj vybuchol, fú. Tak, myslím si, že som vyplýtval všetko šťastie na tento rok, čo sa týka top tier jetov. Mám taký pocit, že ten Suchoj, alebo čo, 29-ka, teraz neviem úplne, čo by to mohlo byť. Každopádne majú spoločný radar. Tak, mal by to byť asi ten oblak, pretože na radare som nič nenašiel a tam to vyzerá nejak podivhodne neajčkovský. Pretože je tam sám. A zdá sa, že to aj korešponduje, je to 14 kilákov len. OK, tak pálime a dúfame, že po nás nič nevypálil. Tak a letíme naspäť na základňu. 4 sekundy, 3. 2, 1, jo, máme ESO, s F-17 Thunder. Tak a máme záver bitky, ideme sa teraz pozrieť do pozemných realistických bitiek proti tankom. Nachádzame sa v pozemných bitkách, kde som si zobral už ten klasický pakistánsky defaultný skin a do výzbroje som si zobral samozrejme dvakrát SD-10, ktorú som už jednu vypálil na helikoptéru, tuším, niekde tam dole. Čo sa týka helikoptér, tak to trackovanie nie je úplne skvelé, pretože väčšinou letia pri zemi, ale no, podarilo sa mi trafiť niekde vedľa pri zemi a zdá sa, že ju to poškodilo, tak uvidíme, či to rozchodí. Každopádne, ako ďalej, tu mám aj BRM jedničky, čo sú tie laser navádzané hydry, ktoré sú skvelé. Skrátka, stačí vypaliť niekde cca presne na váš cieľ a oni to už vďaka laseru a targeting podu dokážu trafiť presne, takže tých 32 je celkom dosť, keď si vezmeme, že OK. Dobre, vyhnuli sme sa krásne Stingru, ktorý je stále doposiaľ aj bude pravdepodobne môj kryptonit.
Dokážem sa vyhnúť aj Tunguške, aj Adacovi, ale... Ale to je Stinger, to je iná káva. No a samozrejme, mám tu ešte dvojicu GBU 12, laser navádzaných bomb, ktoré sú skrátka klasika u väčšiny top tierových jetov. No a aby som pokračoval v histórii, tak Grumman Corporation sa pôvodne pripojil k projektu Super 7, no po protestoch na námestí Nebeského pokoja v roku 89 sa z projektu stiahli kvôli sankciám na Čínu. Napriek tomu sa Čína a Pakistán rozhodli pokračovať, no a po podpise memoranda v roku 95 sa spolupráca posilnila a Pakistán začal pracovať na vlastnom dizajne. V júni 95 sa Mikoyan pripojil k projektu a vyposkytoval podporu dizajnu, čo zahrňovalo aj vyslanie niekoľkých inžinierov do Pakistanu. V oktobri 95 mal Pakistan údajne do konca roka vybrať západnú spoločnosť, ktorá by poskytla a integrovala avioniku FC-1, ktorá sa mala začať vyrábať do roku 99. Avionika mala obsahovať radar, inerciálny navigačný systém, head-up display a multifunkčné displeje. Ruský Klimov ponúkol na pohon stíhačky variant turbodúchadlového motora RD-33 a v apríli 99 juhoafrická spoločnosť Denel ponúkla, že vyzbrojí Super 7 raketou vzduch-vzduch T-Darter mimo vizuálneho dosahu namiesto predtým uvádzanej R-Darter. V júni 99 bola podpísaná zmluva na spoločný vývoj a výrobu Chengdu FC Super 7 a výroba prototypov sa začala v septembri 2002. Prototyp mal krídla namontované v strede, ktoré mali konfiguráciu orezaného trojuholníka. V blízkosti koreňa krídla sú lerks, ktoré vytvárajú vír, ktorý poskytuje krídlu extra zdvih pri vysokých uhloch nábehu, s ktorými sa stretáva hlavne počas intenzívnych bojových manévrov. Systém redenia letu zahŕňal konvenčné ovládacie prvky so zvyšovaním stability v osi vybočenia a naklonenia a digitálny systém fly-by-wire. Lamely, klapky nábežnej hrany a klapky zadnej hrany sa automaticky nastavali počas manévrovania, aby sa zabezpečil čo najvyšší výkon pri otáčaní. Prvé dva bloky JF-17 poháňal jeden ruský turbodúchadlový motor RD-93, ktorý bol variantom staršieho RD-33 používaného na stíhačke MiG-29. Vypálime dávku a máme fantomásy. Pravdepodobne, tak ja neviem, vyzerá to, že to rozchodí, no dobre. Tak, čavo to rozchodí, síce vyzeralo to dosť dobre. Taká presná a precízna dávka, čo je taká zásluha aj samotného naklonenia kanónu, ktorý je dole pod kokpitom a je naklonený mierne dole, čo je super pre také útočenie na pozemné ciele, ale tu na takýchto situáciách aj proti vzdušným cieľom to dokáže naozaj napomôcť. Ja už tam vidím zase, to je Harrier. Ja som sa divil, že čo to je vlastne tá F-18. Tak dáme mu tam dávku a už asi padá k zemi. A ja už som chcel vyskúšať PL5, ako to berie flary, keď teda, on by aj vlastne určite dal flary. Ale máme tam Leoparda, tak ideme vyskúšať BRM-1, do konca bitky to dúfam stíham. Inak pálí sa to tlačidlom pre navádzané strely. Uf, tak ten dobrú dostal, A7. Z boku jednou jedinou hydrou. Nehovoriac o tom, že ich môžete kľudne vypáliť aj viacej naraz. Tak, nachádzame sa znova v pozemných realistických bitkách a ja už tam mám niečo v loku. 5 kilákov, to by malo byť úplne na pohodu pre SD-10. Áno, to je vrak, no nemohol som počkať sekundu dve ešte. Ach jaj, dobre, tak minuli sme našu SD-10. Každopádne máme super targeting pod vo vysokom rozlíšení, takže sa môžeme poobzerať po boisku. Tu na kampánii to je skvelé, obzvlášť pre takéto helikoptéry alebo pre lietadla. Ale čo som si vzal iné tentokrát je plachtiaca bomba, ktorá je pod označením LS-6 a funguje to na báze navádzania pomocou GPS. Máme tam ocelota, čo je môj kryptony, takže ideme tam dať LS-6. Funguje to tak ale, že dokáže to zasiahnuť presne dezignovanú oblasť, ale bez toho, aby to trackovalo aj pohybujúce sa ciele, tak ako teraz ten ocelot, ktorý tam len kempil a teda proste tá LS6 to trafí úplne bez problémov.
Majú tam UATčko. Skúsim mu tam dať PL5-ku. A išlo to po flérach a počkaj, čo on typek ešte letí, ja myslím, že tie nové moduly pre helikoptery by mali spôsobiť to, že teraz typek spadne, no ale ja očakávam teraz, že dostanem Stingrom, ale v pohode. Čo som chcel povedať je, že tie PL6-ky sú skvelé a dokážu doplachtiť naozaj ďaleko. Je to asi taká jediná schopná zbraň teraz v tejto práve v tomto momente vo War Thunderi, teda nie v DCS-ku, ktorá je viac menej ako tak efektívna proti pancírovi, pretože má teoreticky väčší dostrel ako pancír samotný. A ak máte výšku okolo nejakých 5 km, čo bohate stačí, a rýchlosť 0,8 mach v pôde, tak dokáže to doplachtiť teoreticky nejakých 20-25 km, ale zabere tomu nejaký ten čas tam sa vlastne dostať, pretože tie bomby plachtia dosť pomaly. A čo som si takto všimol je, že tie bomby, ak ich vypálite na nejakú kratšiu vzdialenosť, dajme tomu, že 5 kilákov, tak chvíľku budú plachtiť a nejaký cca, neviem, pol kilák od cieľa začnú ísť strmľavo dole, čo je skvelé, keď plánujete využiť tieto bomby v nejakej zastavanej oblasti a teda tie bomby doslova spadnú na tank zhora a tie väčšinou AAčka, po ktorých to väčšinou aj pálim, tak nemajú námer a častokrát ani nečakajú, že niečo pôjde tak úplne zhora. Čo je úplne skvelé a práve tá JF-17 Thunder má ako jediná plachtiace bomby. Taktiež JDEMY sú tiež GPS navádzané bomby, ale tie sú klasické, tie neplachtia. A nepovedal by som, že sú nejak extra efektívne, rozoberal som to už v minulom videu a nejak extra som ich ani nikde nepoužil a nemyslím si, že v súčasnosti majú nejaký význam. Jediné, čo má význam, sú práve tie plachtiace, pretože majú neuveriteľne veľký dostrel do let. Na tých kemperov, ktorí si tam kempiame Flaragrada, no tak to sa ideme postarať. No a aby som dokončil históriu, prototyp mal krídla namontované v strede, ktoré mali konfiguráciu orezaného trojuholníka. V blízkosti koreňa krídla sú lerks, ktoré vytvárajú vír, ktorý poskytuje krídlu extra zdvih pri vysokých uhloch nábehu, s ktorými sa stretáva hlavne počas intenzívnych bojových manévrov. Systém redenia letu zahŕňal konvenčné ovládacie prvky so zvyšovaním stability v osi vybočenia a naklonenia a digitálny systém fly-by-wire. Lamely, klapky nábežnej hrany a klapky zadnej hrany sa automaticky nastavali počas manévrovania, aby sa zabezpečil čo najvyšší výkon pri otáčaní. Prvé dva bloky JF-17 poháňal jeden ruský turboduchadlový motor RD-93, ktorý bol variantom staršieho RD-33 používaného na stíjačke MiG-29. Motor poskytoval väčší ťah a výrazne nižšiu spotrebu paliva ako prúdové motory montované do starších bojových lietadiel, ktoré JF-17 nahradzovala. Jedinou nevýhodou týchto motorov bola ich dymivosť a dlhší reakčný čas na zmenu plynu. Bol tu použitý systém DSI, teda Divertless Supersonic Inlet. Tento systém výrazne znižoval radarovú stopu lietadla, čo zvyšovalo jeho šance prežiť v prostredí s vysokou hustotou protizdušnej obrany. DSI systém zároveň zlepšoval aerodynamické vlastnosti lietadla, znižoval odpor vzduchu pri nadzvukových rýchlostiach a zlepšoval celkový výkon motora. Pomer ťahu a hmotnosti činil 0,99, čo je možné dosiahnuť s plným vnútorným palivovými nádržami a bez externého užitočného zaťaženia. Prvý prototyp PT-01 bol uvedený do prevádzky 31. mája 2003 a bol prevezený do leteckého testovacieho strediska v Chengdu. Označenie Super 7 bolo v tomto bode nahradené JF-17, pretože sa jednalo o skratku Joint Fighter 17. Tak a vypálili sme tam zhodili GBU 12 a krásne sme tu na vybarel rolovali Flaragradovú raketu. A dá sa, že už máme záver bitky, tak ja som sa snažil tu aspoň niečo zničiť, ale nestíhame to. Tak a na poslednú bitku tu máme Severs 13 v zimne. Samozrejme mám rovnaký loadout viac menej ako v prvej bitke, pretože myslím si, že nie vždy je nutné brať tie LS6, obzvlášť keď máte taký dobrý tým ako práve teraz, že tam idú spawncampiť, takže myslím si, že rozhodne sa mi viac oplatí brať tie BRM jedničky, s ktorými môžem dať teoreticky 32 kg, ale buďme realistickí.
Čo sa týka samotnej stratégie, tak najlepšie je buď lete nízko, aby ste sa vyhli nejakým áčkam a tak podobne, ale nie je to moc dobré pre vašu výzbroj, pretože ako ste mohli vidieť na minulej bitke, vypal som LS6 po Flaragradovi a on mi ju zostrel, pretože tá LS6 bola veľmi pomalá, už nemala ani energiu a pre AAčka to je potom veľmi jednoduché. Najlepšie, čo môžete spraviť, je z výšky, nejakej trošičku väčšej vzdialenosti, 10 km, najmä tomu, v nejakej vyššej rýchlosti a potom sa môžeme baviť o nejakom prekvapivom útoku. Tak, krásne nám to naviedlo, aj keď musím povedať, že tá vykresovacia vzdialenosť je trošku malá. V simulátoroch som to neskúšal, ale malo by to byť úplne skvelé. Teraz moc simulátory nehrám, hlavne teda tie top tierovské, je to trošičku taký mix všetkého. Ale rozhodne F-17 je skvelý jet, ok, tak po nás vypálil čavo, tak skúsime zase našu taktiku barrel rollu. A budeme dúfať, že to vyjde. Jo, dobre, to šlo krásne. A teraz ešte, aby tam spadla bomba, aha, dobre, tak sejmuli nám, typka, ok. Tak donavádzame to na ďalší cieľ. Ak to teda bude možné. A dopadlo to inám. Každopádne, aby som dokončil históriu, tak dňa 2. marca 2007 dorazila do Pakistanu prvá zásielka dvoch máloseriových lietadiel v rozloženom stave. JF-17 si svoju bojovú efektivitu preukázala počas operácií proti teroristom v rámci operácie ZARP-e-ASP medzi rokmi 2014 a 2016. Lietadlo bolo nasadené na nálety na ukrytý teroristických skupín, čo viedlo k zničeniu množstva cieľov. V roku 2017 bol dokončený vývoj targeting podu Aselpod a vo februári 2019 sa pakistanské Tandry zúčastnili odvetných náletov Pakistanu proti Indii, počas ktorých dva Tandry zo 16. perute zasiahli indické pozemné ciele s Mark 83-kami. V roku 2024, teda tento rok, sa zúčastnili operácií proti teroristickým skupinám v Iráne, čím potvrdili svoju schopnosť zasahovať presné ciele už vďaka integrovanému targeting podu s termovíziou s vysokou kvalitou obrazu. Počas operácie teda ZARP-e-ASP 2014 až 2016 bol Thunder často nasadzovaný na vykonávanie náletov proti ukrytým jednotkám, pri ktorých zahynuli stovky teroristov. JF-17 Thunder si tak získal medzinárodnú pozornosť nielen pre svoju bojovú výkonnosť, ale aj pre svoju dostupnosť a všestrannosť, pretože sa jednalo o avioniku prevažne z čínskej J-10. Krajiny ako Irak už objednali viacero jednotiek tohto lietadla a záujem prejavili aj iné štáty. Modernizované verzie Block 2 a Block 3 ešte viac zvyšujú bojové schopnosti vďaka lepšej avionike, radarovým systémom a zbraniam mimo vizuálneho dosahu. Je trošku zvláštne, že stretávam tu na Fantoma, ktorý je trošičku staršej generácie, aj keď má modernizovanú avioniku, ale myslím si, že SD-10 je krátky proces a PL-5 tiež nie je zlá, ale rozhodne najviac využívam tie SD-10, hoď je to nablízko, pretože viem, že sú veľmi spoľahlivé a nepotrebujem ich nutne páliť z nejakej väčšej vzdialenosti, pretože nablízko nejaký ten kilometer to zvládnu zatočiť, samozrejme záleží od úhlu, ale nablízko som s nimi pálil v podstate vždycky a vždycky zasiahli, takže tie PL-5 využívam fakt akože vtedy, keď už nemám SD-10, taká druhá voľba. Inak v DCS-ku sú ešte verzia, teda tých SD-10 LD-10, ktoré sú antiradiačné, čo je super. Ale tie ešte nemáme, chudák ďalší Phantom, utekal tam, chcel uletieť, ale SD-10 neutečie. No a ešte k tým radiačným strelám, tak bolo by fajn, ak by tu na nejaké boli vo War Thundery, rozhodne by to pomohlo s momentálnou AAčkovou situáciou, ale dokázalo by to byť naozaj OP, pretože v DCS-ku, teda aj v realite, majú aj režim sebeobrany, čiže dokážu ísť po nejakých signáloch, čiže po nejakej strele, ktorá po vás letí, alebo proti nejakému lietadlu, ktoré vás lokuje a nemusíte ho mať v podstate ani na radare, takže veľmi zaujímavá fičura a neviem, kam to dopadlo. Neviem, či som to ja zase zle niekde nenasmeroval, pretože tie hydry potrebujete odpaľovať fakt relatívne presne, plus minus pár metrov od toho cieľa, pretože oni nejak extra moc nezatáčajú, je to niečo ako Stinger
viac menej, to zatáčanie by som povedal ešte horšie. Nejaké také, že 1G, 2G. Tak dajme mu tam dávku a krásne sme ho vypnuli. Flarak rada, ktorý sa chcel vlastne pomstiť, pozerám. Že to bol asi ten v tom Fantomovi. V tom nemeckom. Od Waffe. Tak dáme si ďalší náletík. Tam to v loku, ale neviem, či to niečo spra... O, dobre, trafili sme, tentokrát sme to trafili. Sice dostal priamo do záveru, čiže záver to spapkal, ale máme tam ďalší zásah. Mohol som vypadať kľudne viacej. Ja to tak šetrím proste, tých 30 rakiet, aké by to bolo, že mám ich dve. Tak skúsime ďalšiu, ale asi to už netrafím. No, treba to vypalovať viac menej presne, pretože potom to už fakt nestíha. Alebo väčšia vzdialenosť, taktiež možnosť. Majú tam ešte Adaca, tak ten už si ma asi rozoberá. A má tam spawn ochranu, ale máme už záver bitky. Tak teda, musím povedať, že naproti tu na Suchovi, ktorého sme tu mali naposledy, je toto úplne o 180 stupňov otočené, je to skvelý jet, ktorý okamžite expím. A ja ho mám teraz ešte len v testovačke, aby som ho natočil. A plánujem si ho možno aj vyglodiť, pretože je to fakt skvelý jet, veľká zábava, veľká možnosť vôbec toľko výzbroje, toľko asynchronných možností mať asynchronných, asymetrických laser navádzané hydry. Niekto by chcel možno GBU 12, niekto potrebuje, majú veľa Aček, tak zoberieme LS 6. Alebo lietadiel, skrátka tie SD 10 sú skvelé, ako píše tam 80 km, ale reálne odpaľovať to na väčšie vzdialenosti nemá význam, rovnako ako Amram. Ja si osobne myslím, že keď sa neviete dostať do nejakých 30 km a menej od cieľa, tak nerobíte dostatočne dobrú prácu so svojím lietadlom, aby ste sa dostali do nejakej takejto pozície, ktorá by viac menej zaručovala alebo maximalizovala vaše šance na zničenie lietadla. A teda mať nejaký, že nejaké veľké číslo v dostrele ako Phoenix a nemať pritom manévrovateľnosť je... Dokážete s tým sejmuť maximálne tak nejakých ľudí, ktorí si nedávajú pozor, alebo ľudí, ktorí letia príliš vysoko a príliš to pušujú, čo je taktiež možnosť, ale väčšinou tí lepší hráči budú vedieť, že čo platí na takéto veľké strely. A teda najlepšou stratégiou je dostať sa na nejakú strednú vzdialenosť a nevypalovať zbytočne strely, či už je to Amram, alebo no Phoenix, to je Phoenix treba, lebo to je jeho jediná možnosť, viac menej. Ale tak no, ten targeting podberiem úplne všade a trošku mi vadí, že toto je také malé okienko. No, konečne. Teoreticky dá sa tu vziať niečo aj na bombardovanie základní, ale myslím si, že rozhodne tá najlepšia možnosť, ktorú človek môže vziať, je niečo z tohto. Nejaká tá možnosť výberu zbraní a prípadne, že strhnete jet, čo sa stalo asi v každej bitke, tak tie SD-10 sa veľmi oplatilo brať. Každopádne, tento jet je skvelý, odporúčam to každému vyexpiť, je s tým neskutočná zábava a dokonca na top tíre. V leteckých to bolo super, v pozemných to bolo super, v simulátoroch to bude určite super, bez debaty. A možno sa k tomu ešte niekedy dostanem k samotným simulátorovým bitkám, ale teraz na to nebol nejak úplne čas. Tak teda, dúfam, že sa toto videjko páčilo, nezabudnite dole v komentároch napísať, čo by ste chceli vidieť na budúce. No a my sa vidíme pri ďalšom videjku.